Ahojte ľudia. Radi by sme vás privítali na našom hromadnom pozývaní ľudí na Nitriansky Otaku zraz. Sice sme vás všetkých cez Facebook pozvali, ale ešte sme vám našimi teplými slovami nepovedali naše ďakujeme, že v sobotu prídete na zraz. A teraz by vám rád admin Nitrianskych Otaku povedal niečo o sobotnejšom programe. Tak vás vítam, moje meno je John, nitriansky organizátor Otaku skupiny. Tak sa stretneme o 2 na autobusovej stanici, ktorý bude trvať do 2:30. Budeme čakať, tam sa pozapisujeme, že ktorí prišli. Potom 2:40 až 3:20 budeme v Mlynoch. Upozorňujem, 3:30 sa stretneme presne pred hlavným chodom. Kto to neučinili, tak bohužiaľ ideme ďalej. Musíme pokračovať. O 4:00 by sme asi cca mali dojsť do parku, tak nejak za 5:04 môže to byť. Potom bude bohužiaľ na naše spomienka na fórum mladých a budeme radi, že prispiejete nejaké to 1 euro, aby sme naše zrazy pokročili ďalej v jeseni, aby sme sa mali aj kde schovať vôbec. Potom o 5:00 začne súťaž až do 6:00 karaoke, ktorý budeme organizovať my ako porodcovia. Potom od 6:00 do 7:00 hodiny bude súťaž v kvíze, v ktorej budete odpovedať na rôzne otázky, čo ja vím. Poviem teraz príklad, kto zabil Ela z Dead Note. Povíme príklad. No, tešíme sa na to. K tej karaoke súťaži treba povedať, že ako porodcovia budú administrátori troch takú grup, z ktorých príde najviac členov na zraz. Čiže adminka Banskobystrického Otaku, admin Nitrianskyho Otaku, tuto John Snow a ja ako Majničín, admin Bratislavského Otaku. A o 8:00 vám ako dáme koniec záveru, tam sa budeme učiť. Niektorí môžu aj pokračovať ďalej našich nitrianských, že kde sa pôjdeme, ešte môžeme niekde pobudnúť v bowlingu alebo... Jasné, pozrazová afterka. A bude aj vyhodnotenie, bude aj súťaž o takú osobu. Hlavnú cenu neprezradím, to uvidíte. A budeme sa radi, že prídete na náš veľký zraz. A my to radi podporíme.